Takže kamoši, poďme sa spoločne pozrieť do jednej naozajstnej rustikálnej kuchyne. Predstavte si, ako cez okno presvitá ranné svetlo, ktoré jemne dopadá na drevený stôl. A na ňom, na tom stole, vidíme čerstvý chlieb, cibuľu aj petržlen. Vzduchom sa vznáša jemná para a celá miestnosť dýcha takoutou pravou, príjemnou, takmer až filmovou atmosférou s teplými farbami a mäkkými tieňmi. To je proste krása. No a tam pri starom sporáku stojí starý otec Milan. Má na sebe taký ten pohodlný pletený sveter a usilovne mieša niečo v kovovom hrnci. Vidíte, ako para jemne stúpa, je to proste dokonalý rustikálny obraz. Poďme sa teraz pozrieť bližšie na to, čo sa tam varí. Aha, na drevenej doske je prichystaná cibuľa, mrkva, zeler a čerstvý petržlen. Všetko s takými ostrými detailmi, krásne nasvietené a zase s tou úžasnou filmovou estetikou. Proste pohoda, čo poviete. No a už to buble. Varecha mieša polievku, para sa hustí a v tom hrnci vidíme aj krásne zlatistú cibulku. Je to fakt taký pôsobivý filmový záber s teplými farbami a tým starým rustikálnym hrncom. A pozrite sa, pri stole sedí malá vnúčka Ema, ešte stále v pyžame a usmieva sa na starého otca. Teplé ranné svetlo ich objíma, vytvárajúc taký krásny rodinný moment. Presne takto, priatelia, vyzerá tá pravá, útulná rodinná pohoda. A vojla, polievka je hotová. Miska horúcej domácej dobroty, z ktorej stále stúpa para. Na vrchu čerstvý petržlen a to všetko, samozrejme na tom drevenom stole, v tom filmovom svetle, čistý rustikálny pôžitok. A nakoniec ešte raz, taký široký záber na celú rustikálnu kuchyňu v tom teplom rannom svetle. Na stole stále hrniec, ešte stále jemne parí. Staré drevo všade naokolo. No nie je to proste perfektná atmosféra na nedeľné ráno? Ja si myslím, že áno.